toto je presne o tom, čo robiť, keď sa to s tými zákonmi a s tými daňami úplne celé poserie. Ďakujem. Tak mne sa mňa veľmi potešilo a pobavilo, že táto prednáška bude na stage, sa, ktorý sa volá simple text and law, pretože uh, toto je presne o tom, uh, uh, čo robiť, uh, keď sa to s tými zákonmi a s tými daňami úplne celé poserie. Uh, takže, ale dovolil som si teda, že keď je to tu také uh, veľmi seriózne, formálne a boli tu také ako prednášky, že ako fungujú daňové úrady a tak, ďalej, tak a podľa mňa každá takáto prednáška by mala mať správny disclaimer malými písmenami, to je on. Uh, uh, pozorne si ho prečítajte, lebo s ním súhlasíte a ja vám ho tiež prečítam, tak ako sa čítajú disclaimery, uh, rýchlo v televízii, aby ste teda Um, aby sme tým nestracali čas, tak sme si vymysleli takýto pekný disclaimer. Táto prednáška neobsahuje žiadne daňové, účtovné, finančné, investičné, právne, medicínske, životné, spirituálne, sexuálne ani výživové rady. Ak máte pocit, že niečo z tohto je rada alebo návod, tak ste sa stali obeťou kolektívnej halucinácie a mali by ste sa počas afterparty postarať o jej okamžité vymazanie z vášho vedomia. Kryptomeny sú vysoko nebezpečné z pohľadu rizika legalizácie príjmov stresnej činnosti a akékoľvek transakcie alebo diskusie o kryptomenách treba okamžite môžete nahlásiť finančnej policii. V prípade, že vám vznikne daňová povinnosť, o ktorej ste presvedčení, že ju musíte priznať, mali by ste tak urobiť vo vašej daňovej rezidencii, pričom daňové pekla s so osadzbou dane vyššou ako 0 Každý morálny človek musí považovať za podporu organizovaného zločinu a samozrejme drogy sú špatný. No, takže máme za sebou formality a, a, a teda poďme, poďme k nejakému obsahu a k tomu vexlovaniu a k tomu, ako fungovať bez povolenia, má vedú dve, dve témy. Prvou z nich je volatilita. Počas pandémie sa prejavila naplno, zistili sme, že alebo tí, ktorí to dovtedy nezistili, tak sme zistili, že žijeme vo svete, ktorý už nie je taký stabilný, ako kedysi bol. Zistili sme, že inflácia môže byť aj dvojciferná, že nie úplne vždy, keď sa rozhodneme, že chceme ísť z domu si niekam nakúpiť, tak sa to dá. A, alebo teda dá sa to, ale musíme obchádzať nejaké prekážky. A ja už teda roky hovorím o tom, že kto v tomto svete momentálnom, vo svete centrálnych bank, vo svete momentálneho nastavenia spoločnosti hľadá nejakú stabilitu, tak bude veľmi sklamaný. No a to súvisí s kryptomenami tak, že my ľudia, ktorí sme dlhšie v kryptomenách, tak sme na tú volatilitu fakt zvyknutí. Proste neviem kto, ako dlho to vydržal, že každý deň pozerať, že či je Bitcoin o 3% dole alebo hore a nejakým spôsobom s tým, s tým narábal mentálne. Ale v súčasnosti teda ja to vnímam tak, že tá volatilita je niečo, čo očakávame, čo sa tu bude diať a s čím musíme nejakým spôsobom pracovať. A dá sa to využiť, čiže keď sa tomu prestaneme brániť, že fuj fuj, je to volatilné a proste vo svete je chaos a počítame s tým ako s nejakou vlastnosťou reality, tak sa to dá využiť. Mám o tom niekoľko prednášok, pošlo vám, teda ukážem vám na konci linku na jednu z nich, pretože v paralelnej polis, ktorá fungovala na kryptomenách, a teda bol, bol to nejaký biznis, ktorý mal iba kryptomeny, tak museli sme akože sa trošku inak pozerať na veci, ako, ako je napríklad marža. A kde zarobím peniaze a potom to celé padne o 15-20% a zrazu som zistil, že celú moju maržu spapalo pár bitcoinových traderov pár klikmi. A takže sme tam vlastne vymýšľali nejaké stratégie, ako, ako s takouto volatilitou pracovať. Druhá téma, ktorá vedie k tomu, k tomu vexlovaniu sú, je finančné sledovanie, to sú rôzne regulácie, rôzna buzerácia pri kúpe, predaji alebo používaní. Mnohí z vás to poznáte, chcete si proste kúpiť bitcoin a zrazu vyplňujete nejaký debilný formulár, že odkiaľ máte peniaze a kde pracujete a koľko zarábate a kde platíte elektriku a pošlite nám pdf a ukážte nám daňové priznanie, či naozaj toľko zarábate a tak ďalej. A toto akože non-stop vlastne fičí, potom chcete niekde zaplatiť a to nie je také ľahké, len tak zaplatiť peniaze zrazu, ako stále po vás niekto chce takéto, a takéto veci. A je to zaujímavé, pretože ja vlastne ten anti-money laundering považujem za jasný dôkaz zlyhania štátneho vynúcovania spravodlivosti. Prečo to tak je? Pekný príklad je Al Capone. Al Capone nešiel do basy za to, že Uh, že by zabil nejakých ľudí, alebo by spravil ako niečo, uh, niečo uh, morálne zlé, išiel do si za to, že nemal v poriadku dane. <laughs> a to znamená, že uh, vlastne ten daňový a finančný systém, uh, že, že keď um, niekto napríklad robí niečo zlé, napríklad organizuje teroristický útok, alebo niekoho unáša, alebo čokoľvek, čo, čo teda sa asi všetci zhodneme, že nie, nie, nechceme, aby sa v spoločnosti dialo, um, tak vlastne tie orgány nevedia zabrániť alebo potom vyšetriť konkrétne tejto, tejto veci, ale oni sledujú, že či náhodou niekto niekomu neposiela peniaze, že, či to, že, že je to ako keby taká, taká barlička, že dobre, tak síce ako neviem odsúdiť niekoho za to, že kradne, ale tak ho odsúdim za to, že nemá dobre vyplnený AML formulár a zle podal daňové priznanie. Takže pre mňa AMLko je vlastne priznanie, že, že niečo nefunguje a vlastne nevie, nevie tá spoločnosť sa vysporiadať so skutočnými zločinmi. Pritom Bitcoin je peer-to-peer -peer electronic cash systém. Toto je, toto je, teda bitcoinový white paper, pričom v súčasnom svete teda existujú ľudia, ktorí tvrdia, že toto je peer-to-peer, to peer. tak toto akože peer ja sa tam ani nezmenil, nezmestil, je tam proste zmenáreň, ktorá reportuje na daňový úrad, odkladá si nejaké dokumenty do archívu a podozrivé transakcie hlasí finančnej policii, potom uh, interaguje zmenáreň s bankou a uh, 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 teda s, uh, s blockchainom, ešte na tomto obrázku, uh, nejakým spôsobom si vymenia informácie s nejakou firmou, ktorá robí nejakú, nejakú chain analýzu a čo je teda brutálny biznis, uh, momentálne uh, teda momentálne v marci 2021 uh, bola valuácia firmy Chainalysis 2 miliardy dolárov, čo teda už možno bude aj viac, keďže máme peknú infláciu. Potom si teda, akože chcete si kúpiť bitcoin, tak pošlete z banky niečo na zmenáreň a obidve tieto inštitúcie, všetky tieto informácie pošlú vášmu daňovému úradu, urobia si KYC, sledujú podozrivé transakcie, potom vám zrazu zavrú účet, lebo krypto je hrozne nebezpečné, ako som povedal v disclaimeri, takže to musia nahlásiť tej finančnej policii. A v tomto všetkom ako mi nedáva zmysel, že toto nie je peer-to-peer, -to -peer, hej, toto je peer-to-6 tretich strán, ktoré, ktoré ako sa nejakým spôsobom snažia vmontovať do tých našich transakcií. Takže vráťme vlastne Bitcoinu ten peer-to-peer -peer charakter. No a tie regulácie sa neustále zhoršujú. Vidíme silný tlak na obmedzenie anonimného používania kryptomien. Vzniklo niečo, čo sa volá Virtual Asset Service Provider, čo je viazaná živnosť. Na začiatku to boli nejaké burzy, zmenárne, ATM-ka. Potom zrazu tam pribudli hostované peňaženky. Snažia sa to rozšíriť. V niektorých krajinách to už je rozšírené aj na platobné brány kohokoľvek, to príjma kryptomeny alebo poskytuje túto službu pre tretie strany a tak ďalej. Čiže uh, to je vlastne ako keby taký ten uh, regulatórny capture, že, že niečo, čo som proste, ako keď som chcel niekomu zaplatiť za kávu, tak som proste naskenoval QR kód, klikol som send a zrazu mi niekto, uh, čo dokonca ani nemusí byť štát, aj keď v tomto prípade to je aj štát, mi zrazu hovorí, že OK, ale to ja musím niekde zaevidovať, niekde nahlásiť, niekomu poslať, overiť, či to nie je ako pranie špinavých peňazí. Napríklad finančná policia na Slovensku tvrdí, že akékoľvek použitie kryptomeny je vysokoriziková transakcia z pohľadu... A prania špinavých peňazí, čiže keď si kúpim uh, môj flat white za 4 eurá a zaplatím bitcoinom, tak v zásade akože je to riziková transakcia, lebo to je jasné pranie peňazí. A to si nerobím srandu teraz, hej. Toto je naozaj akože aktuálne vysvetlenie zákona o uh, boju proti legalizácii príjmov stresnej činnosti je, že kryptomeny sú vysokoriziková transakcia, akákoľvek, od 0 eur vyššie. Uh, uh, je to dané teda tým, že ten, tá organizácia, ktorá rieši tieto medzinárodné anti-money laundering regulácie, čiže všetky tieto regulácie vlastne vychádzajú z nejakého centrálneho prostredia, organizácie, ktorá sa volá Financial Action Task Force, tá definuje, že aký by mal byť ten celosvetový spoločný prístup proti praniu špinových peňazí. A, a ten prístup ktorý oni volia, je tzv. risk-based approach. To znamená, že oni nepovedia, že keď pošlete viac ako 10 tisíc eur z tejto krajiny do tejto, tak to už je problém. Oni povedia, že všetky tie povinné osoby majú povinnosť vyhodnocovať rizikovosť transakcií a, a na základe toho vlastne majú, majú a nejakým spôsobom uh, skúmať alebo zabrániť tým transakciám alebo ich nahlásiť alebo niečo podobné. Príklad veľmi rizikovej transakcie kamarát posielal s panami, ako panamčan svojej cere 400 eur do Španielska, do banky, aby mohla zaplatiť intrák. 400 eurová transakcia bola zablokovaná, lebo je to jasný money laundering, je to s panami, to je hrozne nebezpečné. Takže a ak ste niekde počuli, že do takejto sumy je to v pohode a na takúto sumu to už skúmajú, tak nie, je to risk-based approach. Ak máte červenú fajočku, alebo máte zlý pás, alebo proste ste podozriví, tak môžete byť high risk. A teda u nás napríklad na Slovensku finančná policia pomohla všetkým tým, ktorí musia vyhodnocovať rizikovosť transakcií a povedali, že ak sa to týka kryptomien, tak je to high risk. Takže vždy čo je teda v raji pre tých Virtual Asset Service Providerov záväzne stanovisko. Napríklad organizácia BitPay, čo je platobná brána, ako prvý Virtual Asset Service Provider začal robiť KYC aj na retailové transakcie, takže sa vám veľmi ľahko môže stať, že vidíte na nejakej stránke, že napríklad si kupujete letenku a že aha, super, dá sa platiť bitcoinom, jasné, že chcem platiť bitcoinom, pretože chcem podporiť tú ekonomiku a chcem odmeniť všetkých, ktorí akceptujú ten bitcoin, takže im ho dám, tak kliknem, že platiť bitcoinom a objaví sa stránka, že OK, super, sme radi, že chcete zaplatiť bitcoinom, ale potrebujem občiansky, potrebujem prúvo vedres na zaplatenie letenky, hej, to ne, ne, nerobím si účet v zmenárni, a, takže toto sa, toto sa deje. No a ak to pôjde takto ďalej, tak sa nám veľmi ľahko môže stať, že nejaký taký anonymný nákup kryptomien alebo aj nákup kryptomien za vyššiu sumu a tak ďalej bude eh, jednak teda, nebude možný anonymný, to je prvý problém. A druhý, eh, ešte väčší problém je, že sa vám veľmi ľahko môže stať, že vám niekto po ceste z tých veľa inštitúcií, boli na, ktoré boli na tom obrázku, povie, že nie, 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 že takúto transakciu my nepustíme, to je veľmi rizikové a my proste tu bojujeme proti praniu špinavých peňazí a proste nemôžete si kúpiť bitcoin. Ej, a tie limity, tie sumy sa znižujú, zákazy prichádzajú a, a je to problém. Čiže veľa ľudí sa pýta, napríklad včera sme mali diskusiu po premietaní filmu Libertas a ľudia sa pýtali, že OK, tak prídu Central Bank Digital Currency. A čo sa stane, keď štát povie, že žiadne iné peniaze nemôžu byť a proste krypto si kúpiť nemôžete? No a čo sa stane, dúfam, že bude aj trošku pozitívne. Takže vám dám takú nejakú nádej, že je to v pohode, takže chcete si kúpiť napríklad takú peknú Teslu, ako je zaparkovaná vonku a nemáte Central Bank Digital Currency, lebo kto by, si, ako, kto by investoval do fiatu, keď môže mať krypto a Tesla je lepšie auto ako Fiat. <lávodatý> <tým> <tým> a, takže... A, a, čo spravíte, hej? Akože nemá, nemáte to reálne ako zaplatiť. Proste váš Central Bank Digital Currency účet ukazuje nulu, ale chcete si kúpiť Teslu a máte 0,1 Bitcoinu, čo bude dúfam cena tej Tesly už čoskoro. A, a, a ako to spravíte? No tak už teraz fungujú... Uh, proxy merchants. Proxy merchant je vlastne obchodník, ktorý uh, vám vyrieši tento problém. Čiže vy za ním prídete a poviete, dobrý deň, potrebujem si kúpiť Teslu, mám bitcoiny a potrebujem to nejako vyriešiť. A ten proxy merchant uh, to nejako vyrieši. To znamená, že všetky štátne systémy sú nedokonalé, takže sa bude dať určite nejako kľúčkovať a budú ľudia, ktorí sa špecializujú na to, že tento problém vyriešia, to znamená, oni to zaplatia z nejakého svojho účtu alebo z firmy alebo niečo a nejakým spôsobom vymyslia, ako dostať tie bitcoiny a ako, teda, ako, ako použiť tie bitcoiny, ako ich zmeniť, možno ich predajú potom niekomu ďalšiemu, čiže to je taký vexlák ktorý ale nevexluje, že papieriky za, za bitcoiny, ale vexluje bitcoiny za Teslu a musí na pozadí vyriešiť nejakú Central Bank Digital Currency. Teraz to vidíme napríklad na službách ako je Purse, čo je služba, kde môžete si vytvoriť nejaký nejaký shopping list, nejaký košík na Amazone. Môžete povedať ľuďom, že chcem si to objednať, dokonca sa tam dá dať zľava že chcete zaplatiť o 20 menej a nikto na druhej strane povie, že OK, tak ja mu to objednám, lebo chcem bitcoiny a vykliká vám to na Amazone, zaplatí to ako chce, väčšinou teda darčekovými certifikátmi, s ktorými oni na pozadí obchodujú. Takže odporúčam, ak platíte na Amazone plné ceny, tak to je totálne retro a treba, treba platiť pomocou purse. A to je vlastne ako keby trh na tých proxy merchants, hej? Že, ten, že to je niekto, kto na svojom účte na Amazone objedná, nejako to zaplatí, vás to nezaujíma. A keď vám to príde, tak len kliknete, že áno, dostal som telefón a môžete uvoľniť predajcovi peniaze a tým pádom získavate to, že nemusíte mať ten účet na Amazone, nemusíte mať kreditnú kartu a môžete normálne fungovať. Takže to je taký ako keby príklad toho, že tí proxy merchanti existujú, že to nie je niečo, čo bude až potom, keď budeme v totálnej finančnej diktatúre. Vexláci teda menia medzi fiatom a kryptomenami, ak náhodou nebude papierový fiat, tak asi budú meniť medzi zlatom a kryptom alebo niečím iným. Alebo čo môžete spraviť, keď tieto regulácie nastanú, tak môžete ujsť do nejakej inej krajiny. Toto je akože, nie je to až taká dobrá stratégia, pretože ľudia majú také ako predstavy, že Ježiš uzákonili Bitcoin v El Salvadore, tak idem do El Salvadoru, lebo tam je to super a potom sa pozriete, že koľko majú vražd na 100 tisíc obyvateľov a zistíte, že možno to tam nie je zase až také super a možno radšej budem platiť túto bitcoinom a, a riešiť čo s tými reguláciami. A, ale teda niektoré veci sú priaznivejšie. Podľa mňa neexistuje nejaká že super krajina, kde by mi vyhovovali všetky zákony, ale sú krajiny, ktoré tie regulácie zavádzajú pomalšie, alebo je ten štát tak nefunkčný, že keď aj niečo zavedú, tak vlastne to neplatí reálne. A, Takže príklady sú napríklad Paraguaj, ktorý stále nepodpísal uh, tú reportingovú medzinárodnú zmluvu o tej špionáži, čo posielajú teda banky na daňové úrady, že koľko máte peňazí. Uh, takže nie sú v tom zaintegrovaní, nemajú to ako poslať, nemajú, nemajú tam účet, takže ak máte účet v Paraguajskej banke, tak uh, o tom asi môže vedieť tak Paraguajský daňový úrad. El Salvador, Stredoafrická republika, ok, akože asi nie je super miesto na život, ale existujú krajiny, kde, kde je bitcoin legálne platidlo. A potom sú krajiny, kde to nie je nejakým spôsobom veľmi regulované, a napríklad Panama. Panama má v ústave zakázané, aby štát určoval, čo sú peniaze. To znamená, že bitcoin a dolár je tam na úplne rovnakej úrovni. A sú tam rovnaké priaznivé dane vo výške 0%, čo je podľa mňa jediná akceptovateľná daňová sadzba. Um, Paraguay to isté, Uruguay, Emiráty, Dubaj a tak ďalej. Ale otázka je, že či sú to aj dobré krajiny na život. Hej? Že ak sa tam chcete presťahovať, že OK, zabijú vás tam, alebo je to ako naozajstná coconut country, kde keď si zlomíte nohu, tak zomriete, lebo proste vám ju nedezinfikujú a tak ďalej. Čiže... Um, heslo mojho kamaráta, ktorý si praje ostať anonymný, lebo je veľmi slávny, hovorí, že porovnávať vlády je ako porovnávať si pásomnice. Vláda je pásomnica, je to parazit, ktorý sa vás snaží vycucať. A ako áno, niekto možno má trošku lepšiu tú pásomnicu, je zrovna najdená, ale nie je to úplne dobrá stratégia. Myslím si, že Bitcoin je vstupnou bránou nielen do toho paralelného finančného systému, ale aj k myšlienkám slobody. Čo to znamená paralelný finančný systém? Hovorím o tom, že keď ten hlavný mainstreamový finančný systém nejakým spôsobom nebude fungovať, tak máme zálohu. Máme paralelný finančný systém, bitcoin, kryptomeny, ktorý snáď nejaký takýto pad prežije. Mimochodom, neviem, či, ten, či sa niečo s tým hlavným systémom stane, ale vždy je dobré mať zálohu. No, ale na to, aby tá záloha fungovala, tak treba splniť viacero podmienok. To znamená vybrať si súkromný spôsob jeho nadobudnutia, lebo ak útočník, v tomto prípade spomínaná pásomnica, zistí, že máte nejaké bitcoiny, tak je dosť možné, že bude hladná a bude ich cieť. Mali by ste ich vybrať do vlastnej hardwareovej peňaženky, nie do rôznych kastodial služieb a búrz a neviem akých a firiem, ktoré majú budget na reklamu a tvária sa, že vám predávajú bitcoin a v skutočnosti nemáte kľúče. A ľudia, ktorí vlastne toto urobia, tak oni si nevyberajú len tú špekuláciu na budúcu cenu. Hej? Že nie je to len o tom, že Bitcoin goes to the moon, ale vlastne naozaj si vytváram ten záznam v tom paralelnom finančnom systéme o mojich dobrých skutkoch, ktoré som spravil. A Uh, vyberám si teda aj iné hodnoty ako len, že Bitcoin to the moon. Je to decentralizácia, súkromie a hlavne suverenita. Že tie peniaze si môžem naozaj zobrať, môžem odísť cez pol planety, poviem si OK, Európska únia alebo Česká republika alebo akákoľvek iná pásovnica proste ide do pekiel a chcem ísť preč, uh, tak uh, ak neviete, tak uh, preč môžete ísť s 10 tisíc dolármi a neviac. Takže čo s tými vexlákmi? Tak vexláci sú podľa mňa riešenie na tento problém, na, na problém regulácií, pretože vexláci fungovali v Československu aj napriek tomu, že nebol nejaký oficiálny spôsob, ako jednoducho zmeniť KČS, koruny Československé na nemecké marky alebo doláre. Ale boli to trhoví aktéry, ktorí tento problém vyriešili aj napriek tomu, že tie regulácie boli nepriaznivé. No a kto uh, rieši dnes takýto problém a kto nás môže inšpirovať? Uh, to sú títo páni, ktorí predávajú takéto pekné kvetinky, uh, môžeme ich nazvať kvetinári. A uh, títo ľudia uh, fungujú v brutálne regulovanom prostredí, dokonca vo veľa krajinách je to prostredie aj že úplne zakázané, že nemôžete si uh, predávať len tak, uh, takéto šišky. A a stále to funguje. Neviem, či cestujete, ale ak cestujete, tak možno ste počuli, samozrejme, tuto v disklemerii som hovoril, že drogy sú zlé, ale, ale možno ste počuli, že kdekoľvek priletíte, tak každý človek do 24 hodín je schopný takéto kvetinky zohnať kdekoľvek na planéte. A je to možné práve kvôli tomu, že existuje táto peer-to-peer -peer sieť ktorá má vyriešené to obchádzanie tých regulácií. Je naozaj vysoká dostupnosť, kdekoľvek, dokonca aj na väčšine českých a slovenských dedín dokážete takéto kvetinky zohnať. A čiže to sú ľudia, ktorí pomocou toho peer-to-peer -to -peer obchodovania dokážu vyriešiť problém regulácie, dokonca aj úplného zákazu. Hej? Čiže keď sa pýtame, že čo keď štát úplne zakáže kryptomeny, tak OK, no tak aj trávu zakázal. No, na Slovensku uh, sa za trávu uh, chodí, ani nechcem radšej rozmýšľať, že nakoľko rokov do basí a aj tak proste všetci húlia. <laughs> čiže... <laughs> uh, čiže uh, vlastne je to ako keby také riešenie toho problému regulácie, ale je to iné riešenie ako to, že teraz idem lobovať a nech príjmu iný zákon a možno by nemuseli chodiť až na tak dlho a možno by stačilo, keby dostali iba pokutu. Ale je to vlastne vyriešené tým spôsobom, že tí ľudia, ktorí sú v tomto trhu, majú vyriešenú bezpečnosť, to znamená, vedia, čo robiť, aby ich nechytili, vedia, čo robiť, aby o tom obchode nikto nevedel a majú nejakú vlastne sieť, založenú na reputácii a každý to asi robí nejako inak. Zároveň vám pomôžu vo vzdelávaní, porozprávajú vám o konkrétnych produktoch, ktoré poskytujú a, a je to niečo, čo dobre škáluje. Hej, to zase ako mi niekto hovorí, že OK, tak ako super, že, ma, že poznáš troch vexlákov, ale ako v Čechách je 10 miliónov ľudí a Travexlaci ich neobslúžia. Nie, Travexlaci ich neobslúžia a preto ich potrebujeme mať stovky. A to je teda moja misia, aby, aby ich boli stovky a aby boli ešte predtým, ako ich potrebujeme. Zatiaľ ich nepotrebujeme, stále môžete ísť do ATM-ka. Takže vexlák, podobne ako dealer Kvetník, je súčasťou trhovej štruktúry peer-to-peer -peer ekonomiky tie bitcoiny kupujete alebo ich predávate od nejakého človeka a proste dojde medzi vami a vexlákom k výmene papieríkov za kryptomeny a nie je tam žiadna tretia strana, ktorá ako do toho nejakým spôsobom šahá. A rieši to problémy, teda rieši problémy vyváženia ponuky a dopytu a to aj v čase, keď jedna strana prevláda. Že nie je špekulant, ktorý ako keď Bitcoin spraví krát dva, tak sa rýchlo musí zvykešovať. Práve naopak Vexlák musí fungovať tak, že čaká na to, kedy sa chcete vykešovať vy. Čiže on je tá protistrana vtedy, keď vy ste hladný, že hurá, chcem fiat, lebo Bitcoin zrazu stojí milión dolárov. A takisto musí spraviť opačnú operáciu, keď Bitcoin zrazu padne, ako teraz, neviem, či ste všetci smutní, že ste chudobní rovnako ako ja. Um, ale, um, ale um, keď sa toto teda stane, tak je dosť ťažké nájsť niekoho, kto vám takýto lacný Bitcoin predá, ale ten vexlák by vlastne mal vyriešiť aj tento problém. Um, Rieši teda problém súkromia, pretože ak je to operácia kešová a nie nejaké posílanie na banky a revolút a tak ďalej, čo neodporúčam, a tak nemusí vôbec vedieť, kto, kto ste. Proste miner potvrdí transakciu alebo lightning transakcia je potvrdená. A on dostane cash a, a všetko je v pohode, ako sa hovorí u nás v Latinskej Amerike, to dobien pomôže vám uh, so vzdelávaním, alebo by, by aspoň mal vám pomôcť so vzdelávaním. To znamená, že Vexla, keď vidí, že ste si otvorili nejaké kojnomy a má vám tam poslať dva bitcoiny, tak povie, že nie, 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 že ako sorry, ale zbláznili ste sa, ako toto je hardverová peňaženka a poďme ju nastaviť, lebo to proste na to nemám gule, aby som vám poslal dva bitcoiny do nejakej softverovej mobilnej peňaženky. A ten Vexla je človek, ktoré, ktorý Podobne ako ten dealer Kvetiniek vám vysvetlí, že OK, možno by ste si nemuseli kúpiť nejaký super ultra shitcoin, ktorý, o ktorom ste počuli nejaký Ripple alebo niečo podobné, ale, ale možno by ste sa mohli trošku zamyslieť. Nie jeho úlohou vám teda ako dávať investičné rady, on vám predá veľmi rád čokoľvek, ale myslím si, že taký rozumný vexlák by minimálne pri shitcoinoch typu Ripple mal povedať, že ako robte si čo chcete, ale toto by som ja teda nerobil. No a rieši problém regulácií, pretože podobne ako predajca kvetniek ho vôbec nezaujíma, že čo je napísané v AML5 a Mika a všetkých divných takýchto reguláciách, ale je to proste obyčajný človek, ktorý proste vám predá práčku cez BAZOŠ alebo AUKRO a uh, nezaujíma ho, že či má tá práčka aktuálny európsky certifikát, proste tá peer-to-peer -peer ekonomika je vlastne odozotvorenejšia, že ľudia keď obchodujú medzi sebou, tak vlastne nie sú až tak pod tým dohľadom toho štátu až tak regulovaní, čiže uh, keď predávate niekomu staré auto, ktoré už by teraz predajca nových aut predávať nemohol, uh, tak stále vlastne môžete predať uh, nejaké staré jazdené auto aj napriek tomu, že ako Volkswagen by vám ho nemohol predať ako nové auto alebo Tesla. No a teraz príde bežná otázka. Ja strašne som strávil niekoľko minút tým, že vám porozprávam, že akí sú vexláci super a prvá otázka je, že OK, ako ho nájdem, daj mi na niekoho číslo. No tak toto nefunguje, pretože keby som mal nejaký centrálny register vexlákov, tak vlastne mám problém, pretože a to je prvý človek, na ktorého útočník alebo tiež zvaný pásomnica príde a zaútočí, takže uh, musíte urobiť to isté, ako keď uh, nenapíšete, že prídem uh, na dovolenku do Paríža, tak nenapíšem do Google, že where to buy wheat in Paris, ale musím sa trošku niekoho opýtať a on musí zistiť, či možno ako je to bezpečné a tak ďalej. A, a tak takisto si myslím, že takým istým spôsobom sa hľadá uh, vexlák, ako predajca trávy. To znamená, OK, žijem v nejakom meste, napríklad Liberec, uh, chcem si kúpiť nejaký bitcoin, tak prvé, čo spravím, je, že pozriem sa, či tu nie je nejaký bitcoin meetup. Potom sa porozprávam s ľuďmi, zistím, že aká je tu komunita a väčšinou teda asi tak do hodinky zistím, že je tu nejaký človek, ktorý má možno protiproblém, nemusí byť ani profi vexlák, ale možno je ochotný vyriešiť môj problém a keď chcem ja predať, tak on kúpi. Čiže presne taký istý algoritmus, ako by ste hľadali čisto hypoteticky, lebo drogy sú špatné, predajcu trávy, tak presne takisto sa hľadá vexlák, ale ak fakt naozaj nie, lebo bitcoin teda je menej populárny ako tráva, bohužiaľ, tak ak ho naozaj neviete nájsť, tak je veľmi dobrý čas Stať sa vexlákom alebo si založiť vexovací skupinu. Vexlovacia skupina tu je podrobný návod, ako si môžete založiť vexovací skupinu. Takže ak ste hľadali aspoň hodinu a do žiadnej vás nikto nechce pridať, tak je na čase ju, ju založiť. Nedem vám to teraz podrobne hovoriť, lebo síce hovorím rýchlo, ale ma, už som stravil dosť veľa času, tak si spravte fotku, je to normálne verejne dostupný blog a je tam presný návod, ako sa takéto vexlácké skupiny zakladajú, čo sú bez practices, čo by ste mali robiť, čo by ste nemali robiť. Uh, jediné, čo vám poviem, je, že nepoužívate prosím vás Telegram, lebo to je nešifrované, fuj, to je úplne pásomnice, sa tešia, takže tak. Um, a v týchto vexlovacích skupinách ale teda nebývajú profesionálni vexláci väčšinou. A on sa tam, tá, on alebo ona, uh, vexláci sa tam a veľmi často objavia v nejakom momente, keď si že v tých extrémoch, v tej, v tej, volatilite, že keď je Bitcoin veľmi hore alebo veľmi dole, že sa tam nejako si tie objednávky nefilujú a je ťažké nájsť proti stranu, tak si niekto povie, že hm, tak to môže byť dobré zarobiť ako neviem, 3% na každom trade, takže skúsim spraviť tú protistranu. A čiže postupne sa tam nejaký poloprofi vexlak vyprofiluje. A ako. No, tak problém, ktorý rieši vexlák, je nasledovný. Vľavo sú papieriky, v tomto prípade verzia papierikov s mŕtvými americkými prezidentami. A tieto papieriky musí premieňať na ekvivalent hodnoty v nejakej kryptomene. Najjednoduchšie si to môžete predstaviť ako stablecoin, ale väčšinou teda každý chce bitcoin, takže, uh, takže nejakým spôsobom musí vyriešiť tento problém. Čiže uh, na to, aby vexlák mohol byť protistranou v tom nevyváženom trhu, uh, nemôže gamblovať on nemôže ako si povedať, že aha, ľudia chcú teraz kupovať, tak im to predám, lebo bitcoin padol, lebo uh, to je uh, teda veľmi zlá obchodná stratégia, čiže ten vexlák musí byť neutrálny voči kurzu to je základný problém, ktorý rieši a vlastne len premieňa papieriky v dolárovej hodnote na krypto v dolárovej hodnote a opačne. Akurát to môže mať formu, formu bitcoinov. A tým pádom si musí nejakým spôsobom oddeliť to zafixovanie kurzu a výmeny papierikov na krypto a robí sa to pomocou hedžovania a v zásade v zásade vyriešite týmto, ten, tento problém. Hedžovať sa dá viacerými spôsobmi, spomeniem dva. Prvý je futures burza a produkty ako perpetual swap alebo futures expiráciou majú teda oproti stablecoinom, čo je teda druhá verzia, ktorú asi poznáte lepšie, majú rôzne výhody a nevýhody. Futures majú riziko nejakej burzy, tá burza môže byť decentralizovaná, plus futures burzy nerobia KYC, čiže nikomu neodporúčam a, a, a už to božne vek sa overovať na nejakej KYC burze. Fuj, fuj. A, a, mám na webe zoznam non-KYC derivátových burz, aj centralizovaných, aj decentralizovaných. A, máte samozrejme riziko tej burzy, hej, že burza môže skrachovať, môžu ju vykradnúť a tak ďalej. Dokonca je aj KYC riziko, že burza, napríklad Binance, bol kedysi bez KYC, ak ste nepoužívali Fiat a zrazu zaviedli KYC, takže na to si treba dávať pozor, aby ste odtiaľ vedeli rýchlo vystúpiť, keď po vás chcú nejaké takéto špinavosti. A čo je fajn, je, že na to, aby ste hedžovali dolárovú hodnotu, tak idete vlastne short na Bitcoin. To znamená, že vy otvoríte short, teraz za všetci maximalisti, ono je, že fuj, Juraj chce shortovať Bitcoin, ale neshortujete ho, pretože vy si ho najprv kúpite. Čiže kúpa Bitcoinu je long a potom urobíte short. To znamená, long a short sa vám vykrátí a máte doláre stabilné. Ale keďže idete short na tej derivátovej burze, tak vy vlastne poskytujete službu ľuďom, ktorí sú, že hodl maximalist a chcú sa napákovať na long, že chcú ako byť ešte viac exponovaní voči Bitcoinu ako bežný hodler. A takže títo, ktorí sú na tej long strane, ktorí sú protistrana tohto obchodu, vám vo väčšinu roka platia tzv. funding rate, čo je nejaký úrok. A ak je to s expiráciou, tak sa to volá tango. Je to situácia, kedy future je trošku drahšia ako spotová cena. Čo je super pre vexlákov je, že toto je celé priamo v bitcoine. Tam nie je žiadny iný token, máte celý čas iba bitcoin, akurát sa mení jeho množstvo na základe toho, ako ako sa hýbe ten kurz, aby to bolo zafixované v, teda v rovnakej dolárovej hodnote. Čiže máte dosť nízke transakčné náklady, pretože vy jedine, čo urobíte, keď chcete predať bitcoin, je, že vystúpite z tej pozície a pošlete tie bitcoiny niekomu inému a väčšinu uh, tých bitcoinov môžete mať u seba v hardverovej peňaženke, pretože na burze stačí mať kolaterál na vykrytie tých výkyvov. Čiže uh, to je vlastne výhoda aj oproti stablecoinu, lebo v stablecoine musíte mať ako celú tú sumu, ktorú hedžujete a na burze vám stačí, neviem, ak chcete vykryť uh, 20-30% up, tak stačí uh, tam mať 20-30% tej hodnoty. Um, pri stablecoine máte zase riziko stablecoinu, čiže či už je to, že ho zregulujú, alebo je to hacknutý smart kontrakt, alebo ultra deravý, alebo je to Tether. to je ako samotná kategória rizika. A potom máte riziko, že či udrží tú viazenosť na dolár a tak ďalej. Môžete ho mať celý v hardwareovej peňaženke, čo je fajn ale ak chcete zarábať úrok, tak máte nejaké DeFi riziko, ak to dáte do nejakého money marketu na zarábanie úrokov. Čo je super, v obidvoch prípadoch, keď vexlák nevexluje, tak zarába úrok, čo teda je celkom fajn, pretože berie si poplatky z výmen, ale keď napríklad spí, tak je dobré, že sa mu ten kapitál, ktorý nepoužíva, úročí. Toto asi úplne nestihnem, ale dva produkty, ktoré, ktoré môžete používať, ako som hovoril. Prvý sa volá Coin Margin Inverse Perpetual Swap. A perpetual swap znamená, že sa ten short obnovuje pravidelne, v Bitcoine je to väčšinou každých 8 hodín. A inverse znamená, že aj napriek tomu, že je to future na Bitcoin, tak aj vyrovnanie tej hodnoty je v bitcoine, tým pádom nemusíte mať nič iné ako bitcoin. Existuje aj napríklad tether margin uh, uh, perpetual swap, uh, to znamená, že kolaterál máte v tetheri. To neodporúčam, lebo musíte mať zbytočný kapitál, ktorý vám je na nič vlastne celý čas. Uh, takže uh, tieto dva deriváty... Uh, keď je to iba čisto inverse future, tak je to s konkrétnou expiráciou, čiže keď viete, že uh, idete na mesiac na dovolenku a nechce sa vám sledovať funding rate a babysitovať, tak si kúpite future, ktorá expiruje, až keď sa vrátite z dovolenky alebo si môžete zafixovať ten úrok. Um, takže ten hack, ako si to za, za, zahedžovať ešte raz, je kúpim si bitcoin, to znamená idem long. Kúpa znamená, že idem long. A predám future, takže som hneď short v rovnakom kurze a tým pádom mám bitcoiny. Počet bitcoinov sa mení, tá burza mi buď pridáva alebo berie na základe toho, ako sa mení kurz, ale mám stále rovnaké množstvo dolárov, takže môžem meniť papieriky na kryptodoláre a opačne, ale celý čas mám iba bitcoin. Nemám žiadne shitcoiny ani nič iné. Uh, tuto je taký príklad, ako to funguje, ale to by som asi uh, teraz... Uh, skipol. Je tam teda ten úrok za držanie tej short pozície, čiže vlastne to, čo ten vexlák robí, je ako keby niečo ako úročený dolárový účet. Otázka je, že ktorá banka vám dá taký úrok. Myslím si, že maximálne tak zo znamienkom mínus v dnešnej dobe záporných úrokových sadzieb. A, a Uh, aby ste mali predstavu, tak toto som spravil screenshot včera, alebo predvčerom, čiže momentálne je, a to je uh, ročné, uh, ročné premium, uh, čiže momentálne napríklad na FTX burze, kde si môžete otvoriť takúto pozíciu zase bez KYC, uh, je ročný úrok 3,71%, ale teda je do septembra, čiže uh, on je menší, ale je to prepočítané na rok, aby ste to vedeli porovnať s vašou obľúbenou bankou alebo neobľúbenou. A čo teda, akože, not great, not terrible, ale tie úroky sa hýbu, tak toto to bolo napríklad, keď som robil verziu tejto prednášky asi pred pol rokom, tak bol úrok 9,61%, čo je fajn a už si to môžete zafixovať. Hej, to bola decembrová future a prednášku som robil, vlastne robil som ju v lete, čiže tak pred rokom. Čiže ako mať dolárový účet, ktorý je úročený 9,61% je fajn a toto nie je výnimka, toto sa akože deje dosť často. Keby sme sa pozerali na stablecoiny, tak stablecoiny sú úročené takto, zase not great, býva to aj viac, ale stále lepšie ako väčšina bank. A to pod tým sú nejaké odmeny toho protokolu, čiže treba sčítať vlastne 1,14 a 1,1. A to je teda úrok, alebo teda vynásobiť plus 1. Takže, uh, ak mám ešte trošku či otázky, hej? Tady už po nás nic není, takže si to klidne ešte o 5-10 minút natáni. Ok, perfektné, dobre. Uh, tak ešte by som chcel uh, povedať uh, jednu vec, uh, ktorá, uh, ktorá je užitočná a užitočná pre bežných kryptojúzrov, uh, nielen pre vexlákov. Uh, veľa ľudí uh, vlastne hovorí, že OK, ale ja chcem si ako kúpo, robiť dolar cost averaging, lebo volatilita, nechcem kupovať drahé bitcoiny, alebo teda chcem si to spriemerovať. Takže chcem pravidelne si za, neviem čo, tisíc kč, ne, nerozumiem českým korunám, takže neviem, či je to veľa alebo málo, ale uh, za nejakú sumu mesačne si chcem kupovať bitcoiny. No a túto väčšina ľudí si ako to raz kúpi v atm druhýkrát kúpi v atm alebo u Vexláka a potom už sa im nechce, treba ísť von, zrazu je december, vonku sneží, prší, je zima a ako už sa mi nechce ísť nakupovať. Tak si poviem, že OK, tak založím si na tej burze, bude mať akože iné bitcoiny, ktoré si odložím vedľa a tam bude KYC a to nevadí. A myslím si, že to je zlý prístup, prídem o súkromie, ale chápem lenivosti, mne sa nechce v zime chodiť von. A, takže tu máte spôsob, ako môžete urobiť to isté, bez toho, aby ste museli chodiť do toho atm -ka, alebo každý mesiac zháňať vexláka a stretávať sa s ním. A používa to vlastne ten istý hedging, o ktorom som hovoril. To znamená, že v prvom rade si kúpite bitcoiny vo vyššej sume. Dajme tomu, kúpite si ich na pol roka dopredu alebo na rok dopredu. Ak na to nemáte peniaze, tak odporúčam vám si robiť finančnú rezervu a ak si robíte finančnú rezervu, tak ona vám ostane vo fiate, teda je väčšina, čiže môžete naozaj vybrať tie peniaze, ktoré máte pod madracom na úplne najhoršie časy a kľudne si za ne môžete kúpiť bitcoin, pretože ich budete mať použiteľné počas tejto stratégie. Čiže je, je, to, je to niečo, čo, sa, čo podľa mňa dokáže každý človek, ktorý nežije úplne že z ruky do úst a keď mu raz nepríde výplata, tak zomrie od hladu, a tak toto dokáže urobiť. Čiže kúpite si Bitcoin v na, na pol roka alebo rok dopredu. Protip pre to, ak chcete mať viac Bitcoinov, je urobiť to vtedy, keď všetci predávajú, to znamená, keď je totálny moon, teraz keby Bitcoin spravil krát 3 tak všetci chcú Fiat, lebo chcú ísť na dovolenku a kúpiť si nové auto, tak vtedy si to od nich kúpte. Poviete im samozrejme, že 3 až 5 poplatok, lebo tak akože nie som úplne oné, nie som úplne padnutý na hlavu, aby som si kúpoval drahé bitcoiny. A potom spravíte to, že to zahodž, zahedžujete. To znamená, je vám jedno, že ste si kúpili drahé bitcoiny, lebo rovno, rovno zahedžujete tú Fiatovú hodnotu. A teda môžete to buď skonvertovať na stablecoin, alebo robiť tú future, o ktorej som hovoril. A potom pekne spohodlia obývačky v pekne vyhriatej miestnosti, so strechou nad hlavou, v papučkách. Každý mesiac pekne vystupujete z tej pozície vo výške 1000 kč. A tým pádom získavate bitcoiny vždy presne tak, ako keď by ste chodili do toho ATM-ka, akurát nezaplatíte tie on-chain poplatky a všetky tieto zloby. A čo je super, že počas toho trvania, toho pol roka alebo roka, sa vám všetky tie peniaze, za ktoré ste si ešte nekúpili ten bitcoin alebo nefixli ste si tú aktuálnu cenu, sa vám úročia, čo je lepšie ako ich mať pod matracom ako zlatú rezervu. A bitcoin je veľmi likvidný, takže keď sa vám niečo stane a naozaj potrebujete okamžite cash, tak sa to dá vybaviť veľmi jednoducho, takže si ho viete... Vlastne vybrať do kešu cez ATM, -ko, cez Vekslák, cez burzu, akokoľvek. A nemusíte hľadať žiadne zmenárne s nejakými trvalými príkazmi a vzdať sa súkromia a tak ďalej. Čiže na konci dňa získate viac bitcoinov, ako keby ste to naozaj robili každý mesiac. Prečo? Neplatíte také on-chain poplatky, prvá vec. Ak to teda, uh, ak ten bitcoin kúpite vtedy, keď je moon a vypýtate si o 3 až 5% viac, že budete teda uh, na chvíľku vek jednorázový vek tak zarobíte 3 až 5% a potom ešte zarávate úrok na tej zahedžovanej hodnote. Takže uh, toto je podľa mňa ako veľmi dobrá stratégia. Ja sa snažím hľadať vlastne alternatívy so zachovaním súkromia bez KYC k tomu, čo väčšina bitcoinerov robí, pravidelné nákupy a tak ďalej. A väčšinou prídem na spôsob, ktorý je ešte lepší a ešte lacnejší a v tomto prípade podľa mňa ešte pohodlnejší, pretože ako vymeniť stablecoin na bitcoin je väčšinou jeden klik v nejakej appke. O proxy obchodníkoch som hovoril, čo teda musí ten VaxLag urobiť je, že uh, má teda kôpku papierikov a má druhú kôbku uh, papierikov vo forme uh, krypta a niekedy sa mu stane, že mu jedna strana prevažuje. Hej, že zrazu ako už nemá bitcoiny, ale už má iba, iba tie papieriky alebo zrazu teda už rozdal papieriky a má iba veľa bitcoinov a nejakým spôsobom to musí prehodiť na druhú stranu, tak tu sú nejaké stratégie Jedna z nich je poskytovať dolárový úročený účet pre rodinu. Takže môžete sa stať bankou a môžete povedať rodine, že vyberte si tie peniaze z banky, zarábate tam minus 0,1 PA, tak akože 3 je lepšie ako minus 0,1, plus 3. A takže to je jeden zo spôsobov, ako vlastne vyriešiť problém, že vám prevažuje krypto, oni vám dajú fiat a môžete to robiť. Ak prevažuje Fiat, tak môžete poskytovať naopak použičky. To je vlastne akože komplement k tomu úročnému účtu. Takže aj ten vexlák vlastne vyriešiť aj takéto extrémne situácie. No a záver. Uh, môj kamarát Juraj Karpiš hovorí, že peniaze sú pamäť dobrých skutkov spoločnosti. Je to záznam o tom, že sme niekomu pomohli, niečo sme mu predali, poskytli, vyriešili sme mu nejaký problém. Uh, to je prvý bod. Druhý je, že tá hlavná pamäť sa môže pokaziť. Môžu ich napríklad štáty a centrálne banky zničiť infláciou alebo takýmito všelijakými reguláciami a zmrazovaním a všelijakými takýmito hovadinami. A preto si myslím, že je dobré, keď má každý záznam v záložnej pamäti dobrých skutkov. A pre mňa je teda záložná pamäť dobrých skutkov Bitcoin a nemusíte ísť all-in ako niektorí maximalisti, ktorí sú tu, že predajú aj stoličky doma a potom majú viacej bitcoinov, ale je dobré mať v tej pamäti dobrých skutkov nejaký záznam, pretože keď sa tá hlavná pokazí, tak môžete povedať, že OK, ale ja som ešte predtým niekomu pomohol a toto mám zapísané v bitcoine, či už v blockchaine alebo v lightningovom zostatku. Vexlák je vlastne trhová služba, ktorá sprístupňuje ten prístup do tej databázy, že si môžete kúpiť ten záznam alebo ten záznam môžete použiť. Čiže je to ako keby prístupový bod do tej záložnej pamäte dobrých skutkov. Je to ochrana proti zlým reguláciám, pretože bez ohľadu na to, aké sú regulácie, vekseláci vždy budú fungovať. Veľmi pekný príklad je Kolumbia, kde sú zakázané bitcoinové zmenárne a akože vexluje sa tam takým štýlom, že to som ešte nevidel asi nikde inde. Poskytuje súkromie v kryptomenách a vzdelanie a môže to byť vlastne popri iných činnostiach každý nejaký krypto ktorý pochopí, čo sa deje, má trochu voľného kešu a chce na tom keši na tom urobiť nejaký drobný zisk alebo možno aj nie drobný, ja neviem v akom štýle to vexluje. A myslím si, že vexláci vracajú do Bitcoinu ten peer-to-peer -peer charakter, pretože sú iba tou jednou protistranou a tam na pozadí vlastne nepotrebujú žiadny štát a nepotrebujú nikomu nič nahlasovať. Takže uh, ďakujem vám za pozornosť. Uh, ke, ke, ak sú ešte nejaké otázky, tak budeme rád. Uh, môžete si toto odfotiť, tam sú nejaké linky na nejaké doplňujúce materiály typu, ako si založí tú vexlovaciu skupinu a nejaké, nejaké moje prednášky a tak ďalej. Ak by ste sa chceli stať ultra-profi vexlákom, tak mám na to kurz a môžete dostať s uh, kupónom CryptoBite zľavu, akú väčšinou nedávam, takže, takže poďte do toho, ale všetko ostatné je free, čo tu vidíte. Ďakujem. To bolo super. Ešte ja ještě než se vrhnem na otázky, tak mám sama jednu. A ještě jsem chtěla dodat, že další bonus uh, vexláku sláku vidím i v tom, že většinou doporučila bych to hlavně i teda nováčkům, ať si to vyzkouší, protože většinou narazíte na někoho hrozně zajímavého a přesně nějakého nadšence, který vám dá i spoustu typů. Takže je to i Určitě zdroje zdroj informací. <laughs> Pamatuješ si svůj první zážitek, jestli ty si byl na tej strane kupujícího nebo si byl už ten dealer? No, ja som si uh, prvé bitcoiny kúpil od vexláka, lebo inak sa nedalo, lebo burzy ešte neexistovali, ale bolo to tak, že som niekomu poslal do Ameriky 20 dolárov, normálne poštou, tam to cestovalo 3 týždne a no v obálke a zrazu mi proste prišli nejaké peniaze na bitcoinovú peňaženku, takže a ako nevedel som, ako sa volá, bol to nejaký PO Box, takže to bol taký pekný zážitok, kedy som videl, že aha peer-to-peer, -peer niekto mi poslal bitcoiny, hej, a to ešte vlastne nebola ani veľmi známa cena, on tam, on akože zafixoval kurs na tri týždne v zásade a, a vlastne ani, ani sme nevedeli, že čo to je, takže z toho mám teda dobrý zážitok a vlastne odvtedy hľadám, že prečo sa to vytráca a chodíme, na, ne? posílame nejaké bankové prevody, keď sa to dá aj takto. Ja som měla první zkušenost 2.13 na Andělu v KFC. Wow. <laughs> Přes Local Bitcoins a, a asi, asi, se ne, asi se nemá jmenovat, že jo? Hmm. A, Lepší ale... Nie, no. Mimochodom, <laughs> mimochodom odporúčam ešte jeden privacy hack, že bola tu nejaká pandémia, takže môžete sa hrať, že sa strašne bojíte covidu a môžte sa poriadne zamaskovať. Normálne respirátor, slnečné okuliare, šiltovka. To je dobrý hack, za to vás nikto nemôže obviniť, že sa bojíte nebezpečných chorôb. Mimochodom to funguje aj pred atm ten má tiež kameru a tiež sa môžete báť covidu. Kúknem teda na tie otázky. Hnedka první, co si myslíš o bitcoinových atm -kách? Dá sa to považovať za anonimný nákup, prodej ešte dneska? Určite, ak to, nechce, ak to nechce nejaké overovanie, závisí od krajiny. Niektoré krajiny vás bez občianského neobslúžia. A takže, ale ak, ak vám to dovolí urobiť anonimný nákup, tak áno, treba prísť samozrejme v štandardizovanej čiernej mikine, v čiernom rúžku a nejako oklamať tú kameru. Určite áno. Určite zajímavá otázka, jestli do budúcna věříš tomu, že bitcoiny bez KYC budú mít větší hodnotu nebo využitelnosť než od vexláka Neviem, neviem to predpovedať. Uh, ale možno budú mať aj lepšiu využiteľnosť. Uh, ja, ja som troška je... naopak, KYC Bitcoin oproti těm od Vexlaku. dobre si to povedala, ale vravím, že podľa mňa ani nie je jasné, že, že ktorý, ktorý bude mať lepšiu využiteľnosť, že možno práve non-KYC. A uh, uh, Čiže toto ja osobne neviem, uh, neviem predpovedať, ale čo ma na tom baví, že ja všetkým hovorím, že Bitcoin je prvé NFT. Lebo keď riešime, že KYC a non-KYC Bitcoin, tak to nie je teda úplne fungible, trošku môžem trolovať maximalistov a teda Bitcoin nie, nie je úplne Bitcoin ako Bitcoin. Ja som spravil anketu na Twitteri, čo teda nemá úplne výpovednú hodnotu, že za koľko by ste kúpili... Bitcoin, o ktorom viete, že bol ukradnutý z burzy, že je akože hnusne špinavý. A, a akože za koľko Bitcoinov, aby sme teda neriešili kurz. A, a myslím, že menej ako polovica povedala, že za jeden Bitcoin. Otázka bola formulovaná tak, že všetky vaše náklady na bezpečnosť obchodu a váš čas, ktorý tým strávite sú pokryté nejako inak, že za to vám mm -hmm. zaplatia. A vyslovene, že, že koľko by ste dali za takýto špinavý bitcoin. A to mi teda potvrdilo, že väčšina ľudí si myslí, že nie je úplne bitcoin ako bitcoin. Ono dokonca tá realita je i snad teď opačná, že takový ty zabavený bitcoiny, co potom prodáva vláda, tak väčšinou sa prodali za víc. Áno, áno. Takže to možná značí. Že či sa dostali inak preč zo všetkých zoznamov špinavosti, lebo keď sú to zabavené bitcoiny zo Silk Roadu, tak kedy si boli označené, že fuj, fuj, drogy a zrazu sú to OK, OK štát. <laughs> že... Nebo to je ten trend, že jakákoliv vec s příběhem dneska prodává, takže Bitcoin ano, s příběhem. <laughs> Jak existovať s KYC? Jak existovať s KYC coinu? No, uh... Ťažko povedať. Uh, mám, uh, mám, o tom takú 20-minútovú prednášku, ktorú už teraz asi vám nestihnem odrepovať, ani keby som dal rýchlosť krát 5. A nie je podľa mňa jeden dobrý spôsob, závisí od toho, čo chcete dosiahnuť. Uh, myslím si, že väčšina ľudí uh, stačí, keď si to nechajú v inej peňaženke. Ono nie sú KYC koiny, je, je váš záznam, že ste si kúpili koiny. Uh, koiny samotné sú koiny, a dobrý spôsob podľa mňa je použiť lightning, to znamená uh, použiť nejakú swap službu, vložiť to do lightningu a tam vlastne sa stratí história. Uh, ale tých tých spôsobov je, je veľa. Uh, nemyslím si, že existuje nejaký jeden, ktorý je úplne super dokonalý. Otázka je aj, koľko to stojí. Takže podstatné je, že ten záznam o tom, že ste si kúpili tie coiny existuje, čiže nie, nie je problém koiny samotné, ale to, že na daňovom úrade kvôli crs a, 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 na burze je informácia o tom, že ktorý človek si kúpil koľko koinov. Toto je podľa mňa problém. Nie je problém, že v peňaženke z akej adresy mi prišli koiny. takže to bohužiaľ sa dá zmazať iba, iba časom. Tedy otázka, jak jako, jako vex, vexlár vyřeším problém KYC M EML a uniknú pozornosti úřadu. To si myslím, že to směřuje na takovýto slepice vejce, pretože niekde ty to krypto musíš? Nemusíš, pretože teda takto. Vexlack poskytuje obidve strany obchodu, takže krypto kúpi od toho, kto ho chce predať. Čiže nie je problém slepice vejce. Proste nájdem niekoho, kto má iný problém. A ale asi tá otázka viac smeruje, že samozrejme hovoril som, že používať iba bitcoin a hedžovať ho, čiže žiadny fiat, žiadne prevody, žiadne, že na revolút proste cash versus bitcoin jediné, čo existuje, alebo cash versus stablecoin. A, a čo sa týka teda pozornosti úradov, tak samozrejme nerobiť elektronický záznam, to znamená, že naozaj používať cash a čo je dôležité, je nepredávať úplne akože náhodným ľuďom z ulice šialené sumy a tak ďalej. Ako, treba byť trošku, ako, trošku sa zamyslieť a možno keď vám niekto uh, príde a povie, že dobrý deň, ja som z Dubaja a tu je kufrík plný eur a uh, chcem si kúpiť bitcoin, uh, tak možno je lepšie povedať, že sorry, ale ako toto je trošku mimo môj uh, risk apetít. a uh, a vlastne je na každom tom vexlákovi, že akú mieru rizika akceptuje. Ja teda si myslím, že väčšina takých začínajúcich vexlákov by mala začať v tých vexlovacích skupinách, kde je nejaký filter toho, že kto tam môže ísť. A v zásade používa ten network. Robiť presne to isté, čo robí ten dealer trávy, ktorý vlastne uniká. Uh, uniká uh, pozornosti úradov uh, uh, takým spôsobom, že proste predáva ľuďom na odporúčanie a nie na ulici na Václaváku uh, náhodným ľuďom. Takže, myslím si, že niekedy je lepšie povedať uh, lukratívnemu obchodu nie a radšej si dávať pozor a vlastne uh, mať tam ten komunitný aspekt, že budovať tú komunitu a, uh, a vlastne poznať tých ľudí, s ktorými, s ktorými fungujete. Ešte, když tak dáme jednu, maximálne dvě. Je tady otázka, má smysl bojovať proti KYC? Možno ešte do, to, k tomu doplním, jestli vlastně ty seš proti KYC, ako obecne? Já ja som veľmi proti KYC a bojovať proti KYC, uh, otázka, že ako, hej, že či má zmysel teraz ako robiť petíciu a aj sa dohadovať s nejakými úradníkmi, že možno by to mohli nejako zrušiť. To nemá zmysel, dokonca z dvoch dôvodov. Prvý je, že, že je to akože strata času, pretože takýto spôsob zmeny spoločnosti je totálne nefunkčný a, a pomalý. A druhý dôvod je, že to KYC nie je česká, slovenská, ani dokonca ani európska regulácia. To je niečo, čo je vynúcované cez ten sieťový efekt toho finančného systému. Čiže akože aj keby Česká republika prijala zákon, že rušíme celé KYC, tak prvé, čo sa stane, je, že ich odpoja z bankového systému, lebo proste s takouto nebezpečnou krajinou, ktorá podporuje terorizmus, nebude fungovať. Mm. Čiže takýmto spôsobom to nemá zmysel. Čo má zmysel, je vysvetľovať ľuďom, že uh, robte dolar cost averaging bez KYC, vexlujte, uh, fungujte vlastne v tých peer-to-peer -peer vzťahoch, kde to KYC reálne nepotrebujete a to je akože aktívny spôsob boja proti KYC, ktorý funguje dnes. Proste keď to dnes začnete robiť, tak je to efektívny spôsob, akým tomu zabránite. Ja dám teda tady poslední, tam jedna je strašně dlouhá a není tam otazník. Nebo, nebo je, ale je to, je to, prosím dlouhý. <laughs> a můžou dvě fyzické osoby mezi sebou oficiálně vexlovat, aby po nich nešla pásovnice, případně do jakého objemu? Je to podle tebe safe? Co znamená můžu? či je to napísané v zákoně, alebo či vás chytí? Neviem, nevím, české zákony nepoznám, takže túto... tuto táto prednáška neobsahuje žiadne daňové, účtovné, finančné, investičné a právne rady. Neviem, na toto naozaj neviem odpovedať. Vo väčšine prípadov má nejaké priame obchodovanie medzi ľuďmi, keď to nie je nejaká sústavná činnosť za účelom zisku a tak ďalej, tak to v podstate nie je ani podnikanie. Čiže naozaj, keď ako predávate niečo za bazoš, na bazoši máte túto notebook, ktorý už nepotrebujete a predáte ho, tak nemusíte vyplňať daňové priznanie a, a proste riešiť všetky regulácie. Čiže ako to, že si dvaja kamaráti proste kúpia predajú bitcoin, podľa mňa ani nie je podnikanie. Čiže ani, ani ako všetky tie ďalšie veci s viazanými živnostiami a tak ďalej sa na to neviažú. Ale tuto asi máte simple tax and low, Opýtajte sa ich, lebo ja som ITčkar, takže, takže toto neviem povedať a okrem toho nežijem v Čechách. Takže vôbec neviem, ako toto máte nastavené. Tak jo, ja moc ďakujem na ten zbytek dotazů si když tak, Juraje potom odchytíte tady vedle, ať tady Pudiem moc nepřetahujeme. Aj, aj na afterparty, <laughs> takže, takže ďakujem pekne. A ešte vás poprosím, takže zústat My vyhlásíme výsledky té soutěže, respektive dvou. A Jurajovi ďakujem. Ďakujem. Bolo to super.